What's up, zdravite, technický týpek a dnes si ukážeme CST aka Color Space Transform aka z toho sivého to dáme do 709. Ale najprv vysvetlíme si, čo je ten farebný priestor. Color Space je priestor, kde sa stretávajú farby a dynamika. Môžeš tu vidieť tieto trojuholníky pinfodiacké, čo máme. Poďme od toho najmenšieho Rec 709 je vlastne, keď sleduješ YouTube alebo broadcast, tak dokážeš pozerať v tomto rozsahu. P3 je napríklad Netflix, Apple farby, každá kamera vie snímať v nejakom veľkom rozsahu, dynamickom rozsahu, ale aj v farebnom priestore. Moja Sonyčka je zhruba niekde semka, ako je Rec 202. Môžeme vidieť Arri White Gammon má obrovský priestor, ktorý vie pohotiť do seba, do senzoru, preto Arri sú Arri. A ten najväčší, ktorý je a s ktorým dneska ideme pracovať, sa nazýva DaVinci White Gammon. Tento obrovský priestor nám bude pomáhať v tom, že keď pôjdeme síce do tej 709, do toho malého, keď pôjdeme na YouTube a naša kamera dokáže snímať viacej, tak nebudeme obmedzovaní pri tvorbe, pretože najprv sa premostíme do DaVinci White Gammon priestoru a až potom pôjdeme do Rec 709 pomocou CSTčka a takto vieme využiť plný potenciál tej kamery, tak sa poďme na to pozrieť. Prejdeme si do DaVinci, prvé čo spravíme, musíme DaVinci povedať, že chceme pracovať v tom DaVinci White Gammon priestore. Prejdeme si do Color Management, Color Science je DaVinci YRGB, Timeline Color Space je, nájdeme si DaVinci White Gammon Intermediate, Output Color Space je Rec 709A, to je pre Applistov, keď si Midosák 709 alebo Gamma 2.4, OK? Šup, dáme uložiť, ja už to mám uložené. Keby si chcel, keď budeš otvárať nový projekt, dostať sa k týmto nadstaveniam, nech to nemusíš za každým nadstavovať, tak dáš 3 bodky, Set Current Setting as Default Preset, alebo si uložíš tento preset a budeš si ho načítavať. Poďme na to. DaVinci už vie, že chceme pracovať v DaVinci White Gammonte, pridáme si dve nódy, jednu dáme tu, druhú dáme tu. Efekt panely, tu napíšeme si Color Space Transform, dáme ho tu. Ukážem ti takú malú vychytávku ešte predtým. Keď sme v Effect Page, tak tu máš strašne veľa tých pluginov. Keby si používal pluginy, ktoré máš obľúbené a nechce sa ti za každým vyhľadávať, tak tu naklikneš na túto hviezdičku, pridá ti to do Favorites, tvoje obľúbené pluginy a už nemusíš za každým vyhľadávať, ale prejsi semka hore na 3 bodkách, dá si Favorites, Color Space Transform, ja už tu mám a ďalšie pluginy, ktoré rád používam. Drag and drop, šupneme Color Space Transform do prvej nódy a ideme povedať DaVinci, že sa to točilo na Arri kameru. Nájdeme si Arri, ďalej input gamma, dáme si Arri log C, output nebude hneď 709, ale dáme DaVinci White Gammon, pretože chceme využívať ten najväčší priestor a output gamma je DaVinci Intermediate. A my teraz budeme môcť pekne pracovať v tom obrovskom priestore. Ale stále nevidíme tie farby, ako to bude vyzerať v tej 709. Do druhej nódy takisto si dáme Color Space Transform, šubotam, input Color Space bude DaVinci White Gammon, pretože tu sme skončili DaVinci White Gammon, DaVinci Intermediate, tu je ten priestor a my z neho budeme prechádzať na 709. Takže DaVinci White Gammon, DaVinci Intermediate a tu dáme až 709 a dáme Gamma 2.4. Pozri, čo sa stane. Bum! A už sme tam, kde sme chceli byť. Log alebo RAW 709. S tým, že keď budeme pracovať v tomto priestore, keď budeme gradiť v tomto priestore, využijeme plný potenciál tej kamery. Som na poslednom nóde a som vlastne v 709, tak vidíme na Color Warperi, že už sme skoro na samom konci v tom farebnom priestore. Ale keď prejdeme do prvej nódy, tak pozri, čo sa stane. Opa. Ako vidíš, máme oveľa väčší priestor na úpravy a celkovo ten dynamický rozsah je plne využiteľný, keďže naša kamera dokáže oveľa viac ako točiť na 709. OK, poďme si spraviť to isté na S-logovom formáte, ktorý sa natáčal na Sony A7S III. Takisto znovu Color Space Transform sem. Prvé bude, povieme, na čo sa natáčalo. Natáčalo sa na Sony S-Gammon Cine 3 a S-Log 3. Šup. Ďalej pôjdeme do DaVinci White Gammon, chceme pracovať v tom veľkom priestore. Šup. Do poslednej nódy si dáme takisto Color Space Transform, odtiaľto pôjdeme z DaVinci White Gammon a Intermediate do Rec 709, Gamma 2.4, bang. A sme tam. Predtým, potom. A tu nám už môžeš robiť si pekné úpravy. Znovu vidíme ten priestor, aký je tu roztiahnutý a tu nám ho pekne stiahlo. Keby si chcel si urýchľovať prácu v tomto, že to nechceš za každým nahadzovať,
CSTčko, tak semka kliknem si na Gallery. Gallery, ja už tu mám vytvorené CST, ale spravíme to, že klikneš pravým tlačítkom na myši a dáš Add Power Grade Album. Nazveme si ho CST, dajme tomu Sony. Teraz príjem, stlačím pravým tlačítkom myši na obrázok, tam Grab Still a už mi zoberie ten styl. A dajme tomu, že budeš mať nový záver, s ktorým chceš pracovať a chceš ho dať do 709, prejde si na CST Sony v Gallery, dáš Apply Grade a šup, a si tam pozri. Nemusíš to za každým nahadzovať. Poďme si ukázať, keby si chcel použiť ďalej ľudku, dajme tomu Kodak, Fuji alebo hociakú ľudku, ktorú máš obľúbenú. Ja si semka prejdem v ľudkách, nájdem si film Lux a použijeme, dajme tomu D65 alebo D60 použijeme. Dáme ju tu, drag and drop klasicky a ako môžeš vidieť, ten obraz nám úplne rozhádzalo, ale nejdeme ho gradiť, nejdeme sa snažiť to vyrovnať, ale zase si využijeme funkciu Color Space Transform. Pridáme si medzi ľudku a medzi posledné CST, čo sme mali. Kľudne si to môžeme pomenovať, aby sme v tom mali prehľad. CST 709, toto je CST DaVinci White Gammon, toto bude CST ale Cine, vysvetlím neskôr, a toto máme tu ľudku LUT. OK, teraz, aby nám ľudka fungovala správne, zoberieme si Color Space Transform. Toto bude tak cez hlavu, ale aby si pochopil, sem máme 709 Gamma 2.4, takže zase to tu musíme napísať, alebo si vyklikať skôr, 709 Gamma 2.4, chceme sa vrátiť znovu do 709, ale tu, na čo je veľmi dôležité, dáme Cineon Finlock a to nás vráti späť do toho surového formátu, aby DaVinci vedel, že chceme z logu prejsť na tú ľudku. A pozri, čo sa stalo. Bez toho, s tým. Ľudka už funguje správne. Povie si, prečo som to nemohol dať na začiatok? Preto, lebo toto je ľudka pre 709. To znamená, že keby sme ju dali na začiatok, tak nás dá do 709 svetu a my už nemôžeme upravovať v tom plnom formáte, v ktorom by sme chceli my pracovať, a to je DaVinci White Gammon. Chápeš? Dúfam, že hej. Ale povedzme si napríklad to, že by si chcel trošku z tej ľudky ubrať. Klasika, prejdeš sem, dáš si key a začneš uberať. Ale poďme, čo sa stane. Nás to vrácia späť do toho logového formátu, pretože CST, ktoré je predtým, bude sa riadiť tá ľudka podľa toho, bude vrácať späť ten obraz predchádzajúcu nódu. Takže namiesto toho, aby sme to takto uberali a robilo nám to zle, označím si tieto dve nódy, 1, 2, kliknem pravým a dám Create Component Node. Ten node si dám na Kodak, nazvem si ho a pozri, čo sa stane. Teraz, keď začnem uberať na tej ľudke, tak ma vracia nie do logu, ale v podstate ma vracia do tejto 709 a to nám nevadí. Takže ak by si sa rozhodol uberať si z tej ľudky niekedy, tak to rob týmto spôsobom, že si vlastne vytvoríš Create Component Node, OK? No a tu, v tomto priestore už si môžeš spraviť nejaké tie grady, korekcie, paralelné nódy a tak ďalej. Tu nás sa pohybuješ a sem keď končíš, tak maximálne nejaké maličké úpravy. Snaž sa hýbať v tomto veľkom svete, pretože DaVinci White Gammon nám ponúka obrovský priestor a my ho chceme využiť. Ďakujem, že si sledoval, takisto palec hore, odber, share, like, všetko, čo k tomu patrí. Ja budem spokojný, ty budeš spokojný, všetci budú spokojní a tak by to malo fungovať v tomto nádhernom audiovizuálnom svete. Zdraví ťa technický typek a vidíme sa v ďalšom videu. Maj sa!